Cirkevná základná škola svätého Petra a Pavla v Stropkove vznikla v roku 1992. V súčasnosti má svoje nezastupiteľné a opodstatnené miesto v sieti škôl v meste Stropkov. Vychováva a vzdeláva deti katolíckych rodičov zo Stropkova a okolitých dedín. Školský vzdelávací program Škola múdrosti a ducha kladie dôraz na katolícke náboženstvo, profilové predmety, cudzie jazyky, moderné formy vyučovania. Zameriavame sa na dôslednú prípravu žiakov 9. ročníka na celoslovenské testovanie a ich úspešné uplatnenie na stredných školách. Žiaci našej školy dosahujú popredné umiestnenia v okresných, krajských, arcidiecéznych a dokonca aj celoslovenských kolách súťaží a olympiád. Škola sa snaží žiakov nielen vzdelávať, ale aj vychovávať v duchu kresťanskej morálky a lásky k blížnemu. Vytvára pre nich rodinné prostredie, v ktorom sa deti cítia šťastne a bezpečne. V decembri 2008 bola v škole konsekrovaná kaplnka svätého Petra a Pavla, v ktorej sa jedenkrát v týždni za účasti celého spoločenstva konajú školské sväté omše. Aj takýmto spôsobom sa utvárajú korektné vzťahy medzi učiteľmi a žiakmi a medzi žiakmi navzájom. Nezanedbateľným momentom sú pre nás otvorené a úprimné vzťahy s rodičmi našich detí. Komfortnou službou pre rodičov je sprevádzanie detí do a z umeleckých škôl v meste a školský autobus ráno z autobusovej stanice do školy a popoludní zo školy do stanice. Okrem nadaných a talentovaných žiakov pamätám aj na žiakov s poruchami učenia, ktoré vzdelávame v integrácii v bežných triedach. V špeciálnych triedach Domu detí Božieho milosrdenstva sa venujeme postihnutým deťom. Súčasťou školy je aj školský klub detí s dennou prevádzkou od 7:30 rána do 5:30 popoludní a centrum voľného času s pestrou paletou voľnočasových aktivít a záujmových krúžkov športového, umeleckého, vedomostného i duchovného zamerania, ktoré vedú nielen naši učitelia, ale aj externí odborníci. V rámci celoslovenskej súťaže sme vybojovali spolu s 23 základnými školami Športovú akadémiu Mateja Tóta, v ktorej sa všestranne športovo rozvíjajú žiaci prvého stupňa pod dohľadom vyškoleného trénera. Na jeho oficiálnom otvorení sa osobne zúčastnil olympijský víťaz, majster sveta a Európy v chôdzi Matej Tóth, s ktorým sme mali možnosť stráviť nezabudnutelné chvíle a prakticky si preveriť svoje fyzické schopnosti. Mimoškolská činnosť našej školy okrem záujmových krúžkov je v skutku bohatá. Populárne sú aktivity duchovného charakteru, odborné prednášky preventívneho zamerania, výlety v rámci Slovenska i zahraničia, imatrikulácia prvákov a piatakov, karneval, noc v škole, triedne opekačky v školskej záhrade aj za účasti rodičov. Škola sa maximálne snaží byť otvorenou nielen voči rodičom, ale aj voči širokej verejnosti. Sociálno-charitatívne povedomie žiakov upevňujeme aj organizovaním vianočných školských trhov, výťažok ktorých je venovaný tým, ktorí to najviac potrebujú. Náš školský orchester, spevácky a tanečný súbor pravidelne navštevuje sociálne zariadenia pre chorých a starých v našom meste. Každoročne v máji organizujeme v spolupráci s farnosťou a mestom Stropkov spevácku súťaž Pieseň pre svätého Otca. Táto súťaž je určená pre žiakov katolíckych škôl Košickej arcidiecézy vo veku od 6 do 15 rokov a teší sa veľkej obľúbe žiakov a ich učiteľov. Takto znova opäť o rok stretneme. V roku 2014 bola škola interiérovo kompletne zrekonštruovaná. Materiálno-technické vybavenie všetkých kmeňových a odborných učební má nadštandardný charakter. K bezpečnosti a hygiene žiakov prispievajú aj moderné hygienické podlahy a sokle, dávkovače mydla a jednorázové utierky v každej miestnosti a na toaletách, pitné fontánky a tiež aj bezpečnostné kamery v chodbových priestoroch. Dochádzku a prospech svojich detí môžu rodičia okamžite kontrolovať prostredníctvom elektronického systému. Obľúbeným miestom mimoškolských aktivít je naša záhrada, kde trávime veľa času nielen počas školského roka, ale aj v čase letných prázdnin. K tomu, aby sa deti v škole dobre cítili, neprispievajú len láskaví a primerane nároční učitelia, ktorým záleží na každom dieťati, ale aj estetické a príjemné prostredie.
Príďte a presvedčte sa, že sme školou, kde to žije a kde sú záujmy detí a ich rodičov na prvom mieste.